charakteristické tým, že nad výšku 9000 metrov vlastne tým Sabrom nedávali šancu stúpavosti, manévrovateľnosti a ďalších parametroch, ale predovšetkým áno. Určite je to situáciu, keď boli zhodené atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki. B-29, legendárna Enola Gay, zhodila tie bomby a odrazu v Sovietskom zväze vypukla panika, pretože zistili, že americké vzdušné sily majú bombardér, ktorý dokáže bez nejakých väčších problémov preletieť, ktoré by dokázalo na interceptor, ktoré by dokázalo zachytiť napríklad takéto bombardéry, čo je logické pri tom, keď hľadáme nejakú rovnováhu síl, aby sme proti zbraní mali. Treba povedať, že Nemci samozrejme prúdovo lietali už viacero mesiacov, či to boli modely Dorniera alebo Messerschmittu a hlavne Messerschmitt 262, takzvaná lastovička alebo Schwalbe. Tak nakoniec motor, ktorý sa volal RD-45, vznikol britskej konštrukcie. Rolls-Royce Nene sa volal ten pôvodný motor, ktorý Británia veľkodušne ponúkla svojmu vojnovému spojencovi Sovietskému zväzu. Tí boli úplne vo vytržení a celý šťastní, že takýto motor dostali. Keď sa to dozvedel Winston Churchill, tak viem, že Sovietsky zväz pilotov, veteránov SA, ktorí na tomto lietať mohli, mal naozaj neúrekom. A už naozaj v tej chvíli bolo jasné, že niekde sa nové modely, nové ťažné kone jednotlivých armád a jednotlivých letectiev musia stretnúť a stalo sa tak práve v korejskej vojne začiatkom 50. rokov, kde sa nad korejským nebom stretli práve MiG-15 a americké F-86 Sabre. Takou základnou rozdielovou charakteristikou dva 23 mm a jeden 37 mm kanón, to bola palebná sila ako hrom. No a potom sa už pravidelne stretávali samozrejme vo vzdušných súbojoch, špeciálne v okolí rieky Yalu, ktorá bola označovaná aj ako MiG-Alley, alebo teda Alley MiGov. Tých súbojov bolo veľa a vo väčšine prípadov vyzneli lepšie pre americký F-86 Sabre, ale veľmi objektívne treba priznať, že to bolo spôsobené do značnej miery dvoma veľkými faktormi. Prvý faktor, na ktorý ruská strana dlho nevedela prísť, používali americkí piloti. Predstavte si kombinézu, ktorá vám stláča jednotlivé časti tela tak, aby tá krv prúdila správnym spôsobom, respektíve neprúdila kam nemá. Pri tých veľkých G-čkách a preťaženiach to bol jeden z rozdielových faktorov. Druhým rozdielovým faktorom bol podvýcvik korejských pilotov. Samozrejme, že v tej vojne bojovali aj odetí v korejských uniformách špičkoví ruskí piloti, tí mali samozrejme úspech o čosi väčší, ale vo všeobecnosti platí, že víťazne, ak sa rozprávame čisto o štatistike, z toho vyšli americké F-86, v tom čase vo verzii A Sabre. Na americkej strane samozrejme tiež bojovali tie najväčšie SA, tí najlepší piloti, ktorí len nedávno ešte naháňali Messerschmitty a Focke-Wulfy nad západnou Európou. Takže takéto zrovnanie vojenské oboch strojov, oboch mašín, ak by sme hľadali nejakú zásadnú rozdielovú charakteristiku, MiG-15 boli charakteristické tým, že nad výšku 9000 metrov vlastne tým Sabrom nedávali šancu stúpavosti, manévrovateľnosti a ďalších parametroch, ale predovšetkým samozrejme to naberanie výšky, ale aj jej strácanie. To znamená, že v tej klesavosti mali lepšie parametre. Veľakrát to bývalo tak, že ak piloti MiG-15 jednoducho boli v nejakej nevýhodnej pozícii, tak vstúpali rýchlo na výšku 9000 metrov, kde na nich jednoducho nejako extra nemohli tie Sabry a navyše aj ich celkový tzv. Sailing, alebo výška, do ktorej sa mohli maximálne dostať, bola o čosi vyššia ako u Sabrov. Bežná situácia z korejskej vojny vyzerala takto. Sabry krúžia povedzme nejakej letovej hladine 10 000 a vysoko nad nimi, kam sa nemôžu dostať, sú MiG-15, ktoré vedia, že sú tam v bezpečí a klasickým spôsobom boom and zoom sa potom pokúšali svojich superov dostať, ale vždy platí, že je to nielen o lietadle, ale je to aj o pilotovi. O tom svedčí napríklad taká zaujímavá udalosť 10. septembra roku 1952, kedy dve nie prúdové stíhačky F-4U
Corsair, ktoré poznáte, sú charakteristické takým tým dvojitým V-čkovým zalomením krídel. Tie si dokázali poradiť s 2 MiGmi, predstavte si. Je to veľmi výnimočná, netypická situácia. Dokonca dokázali zostreliť jeden MiG. Nakoniec prišli US Navy aj o jeden Corsair, ale bolo to prvý a možno zostreliť stíhačku. V tomto prípade MiG-15, bol to kapitán Jesse Vollmar. Zaujímavé je, že Američania potom samozrejme ešte zväčšili svoj technologický náskok oproti MiGu-15, lebo sa im podarilo nemysliteľné, keď jeden zo severokorejských pilotov so slovami "už neverím tomu červenému bludu" pristál na letisku. A teraz si nepamätám, či to bol Seoul, alebo Busan, alebo niektoré iné mesto. Viem, že to bolo také akože pomerne väčšie sídlo na južnom poloostrove Kórei. Smutným výsledkom tohto celého je, že dodnes tam máme tú 38. rovnobežku. Dodnes máme... Sú len 2 časti sveta, kde sú takto totálne nerovnomerne rozvinuté 2 krajiny, lebo Severná Kórea, to si nemusíme hovoriť, to je naozaj, to je doba kamenná. A to druhé miesto je čo, Česko a Slovensko? A my nie sme až tak popredu pred Čechmi. Druhé miesto je Haiti a Dominikánska republika, kde by sa to dalo porovnať, ale naozaj Severná Kórea, to je masaker. Na Haiti sa internet majú elektrónky drevené. Na Haiti internet sa vieš, čo teraz sú 25. Áno, krásna silueta. A brzdenie aerodynamické, áno. Čiže stále ešte drží prednú podoskovú nohu hore zdvihnutú a tým pádom vlastne spomaľuje a brzdí. Fantasticky. Takže to lietadlo bolo schopné podporovať aj pozemné jednotky naozaj